Dobrý deň. Čo deň, ako sa mi zatmieva pred očami a preto radšej pozdravím. Dobrý večer. Zdravím všetkých vás, ktorí ste dnes vstali hore zadkom. Všetkých, ktorým prešla cez cestu čierna mačka. Ale aj vás, ktorí ste dnes stretli kominára a v zápätí vám odpadli všetky gombíky. Áno, dnes je piatok 13. Samozrejme, ak nás sledujete v premiére. Ak sedíte pri obrazovke a myslíte si, že sa vám dnes nič nestalo, ubezpečujem vás, deň sa ešte neskončil. Ak nás sledujete v repríze a myslíte si, že vás piatok 13. šťastne obišiel, tiež mám pre vás jedno upozornenie. Nešťastie nechodí po horách. S pozdravom, nech žije pozitívne myslenie vás víta pri prvom mestskom televíznom vysielaní v tomto roku Bibiana Ondrejková. Aha, a ešte čosi. Všetko dobré do nového roku, veľa zdravia, šťastia, lásky, úspechov a všetkého, čo si sami želáte. Aby nám tá čierna mačka neprešla pred kameru, premiestnili sme sa radšej do štúdia. Staré od nového a nové od starého sa nedá oddeliť, pretože všetko spolu súvisí. A tak nebudeme rozdeľovať ani starý a nový rok. Teraz sa vyberieme na zasadnutie Rady Mestského úradu, ktoré sa konalo 20. decembra 1994. Jedným z bodov programu bolo posúdenie situácie v obchodnej sfére v meste. Na území Senice sa nachádza 57 predajní potravín, 40 zariadení reštauračného typu a 138 iných predajní odevov, drogérie, butikov a podobne. Mesto Senica vzhľadom na platné zákony nemá možnosť ovplyvňovať a určovať štruktúru predajní na svojom území. Preto je niektorých predajní dosť, iných nedostatok. Túto nerovnováhu postupne vyrieši konkurencia. Všeobecne záväzným nariadením o usmerňovaní obchodnej činnosti mesto stanovilo povinnosti fyzických a právnických osôb podnikajúcich v meste. Jeho cieľom je zabezpečiť a kontrolovať náležitosti, ktoré musia prevádzky spĺňať a dodržiavať. Napríklad označenie prevádzok, stanovenie a dodržiavanie prevádzkového času. Najmä v zariadeniach reštauračného typu, tak aby tento neprekročil 22. hodinu a nerušil pokoj občanov z okolia. Dôležité je aj označovanie tovaru cenovkami, čistota okolo prevádzok, zabezpečenie dostatočného množstva smetných nádob. Tieto povinnosti pravidelne kontrolujú pracovníci Mestského úradu a Mestskej polície. Ochrana spotrebiteľa prešla v plnom rozsahu na Slovenskú obchodnú inšpekciu v Bratislave. Tá jediná má v kompetencii kontrolu nadobudnutia tovaru, normovanie jedál a možnosť kontroly správnosti váženia tovaru v obchodných prevádzkach. Sťažnosti občanov na jednotlivé prevádzky boli na podnet Mestského úradu riešené spolu so živnostenským oddelením obvodného úradu v Senici. So sťažnosťami závažného charakteru sa treba obracať na Slovenskú obchodnú inšpekciu. Zákon Národnej rady Slovenskej republiky 274/93 o vymedzení pôsobnosti orgánov vo veciach ochrany spotrebiteľa ukladá mestu vykonávať dozory na trhoviskách. V Senici sú to v priestore pri požiarnej zbrojnici na Hurbanovej ulici a vo dvore mestského podniku služieb na Hviezdoslavovej ulici. Keďže jednou z najdôležitejších úloh na pôde mestského úradu je v tomto čase príprava mestského rozpočtu, oslovili sme inžiniera Milana Juríka, zástupcu prednostky pre veci ekonomické, aby sme sa spýtali, v akom štádiu, pán inžinier, je príprava tohto ročného rozpočtu v Senici? Tohto ročný rozpočet, teda na rok 1995, budeme ešte len tvoriť na základe zistených skutočností roku 1994. V tomto štádiu teraz, v januári 1995, sme rozpracovali provizorný rozpočet na prvý kvartál 1995, ktorý už bol prerokúvaný v rade ešte v decembri 1994 a mal by byť schválený na mestskom zastupiteľstve 26.1.1995. Je tento mestský rozpočet vyšší alebo nižší zatiaľ? V tomto roku, teda v roku 1995, určite príde k zníženiu príjmovej časti rozpočtu. Vzhľadom na to, že
Najväčšia časť príjmovej časti rozpočtu dane zo závislej činnosti fyzických a právnických osôb podľa uznesenia vlády z decembra minulého roku číslo 2636 prichádza k zníženiu daní zo závislej činnosti právnických a fyzických osôb pre obce a mestá. U nás práve daň zo závislej činnosti v rozpočte činí asi 37 % príjmov celkového rozpočtu. To znamená, minulý rok to bolo asi 18 miliónov. A pre rok 1995 z tohto titulu, toho poklesu, očakávame, že príjmy budú asi o 1,5 milióna korún menšie. V mestskom rozpočte 1,5 milióna korún predstavuje zhruba 10 %. Na ktorých úsekoch by sa ten pokles mal najviac prejaviť a kde predpokladáte vlastne, že sa budú brániť aj poslanci mestského zastupiteľstva, keď budú mať návrh rozpočtu schváliť 21. januára na mestskom zastupiteľstve? Tento pokles príjmovej časti sa zrejme prejaví najviac v príspevkoch do našich príspevkových organizácií. Máme technické služby, mestské kultúrne stredisko a rekreačné služby, ale nejakým spôsobom by to nemalo ovplyvniť ich základný život. To znamená, že mesto a tieto organizácie musia zabezpečiť všetky činnosti a úlohy, ktoré sú s tým spojené, ale tie príspevky zrejme nebudú v takej výške ako minulý rok, pretože naša prvoradá úloha v tomto období je práve splátka úveru, ktoré mesto zobralo minulý rok na dostavbu budovy mestského úradu. Je šanca niečo z rozpočtu alebo z podnikania na pôde mesta získať na prilepšenie rozpočtu a dokončenie niektorých rozostávaných investícií? Čo sa týka podnikateľskej činnosti, od podnikateľov nemôžno očakávať nejaké zvýšené príjmy, ani mesto na nich nie je závislé. Mesto svoju príjmovú časť naplňa najmä z daní, ako som spomínal, zo závislej činnosti fyzických právnických osôb, z daní z nehnuteľnosti a najmä z právnych a miestnych poplatkov. Čo sa týka nejak podnikateľskej činnosti, tady neočakávame ani v tomto roku, ani v budúcom roku nejaké zvýšenie. Ak by sme aj chceli nejaké prostriedky získať, muselo by to byť jedine predajom majetku, ktoré má mesto, ale toto takisto zatiaľ nepredpokladáme a nejaký majetok nemienime predávať. Polooficiálne sa nám dostalo do TV SEN viacerých kritických hlasov, že málo vysielame pre mladých. Už sme pripravili túto anketu na tému, čo si myslíte, že v našom vysielaní mestskej káblovej televízie v Senici chýba mladým? Aké témy, aké námety? Pesničky. Filmy. Neviem. Ja si myslím, že niečo také pre mládež. Že ako zaujímavé nejaké hry alebo niečo pre deti, aby si mohli zahrať, pobaviť sa. Neviem, nejaký šport by to mohlo byť. Muzika, šport. Nie, čo bych mohol. Každého zaujíma niečo iné. Tak niečo o vesmíre, ako o UFO. Niečo také o UFO. No ja vám poviem pravdu, ja som ešte mestské vysielanie nepozerala v televízii, takže... Jak skrytá kamera, alebo tak je tu, ne? No neviem. Tak štípi. No to, čo sa deje v Senici? Sa tu udialo asi pred 100 rokmi, alebo tak niečo. Ja neviem ani, čo to je. Napríklad to z činnosti tých stanečných skupín, napríklad ako zacvičujú, alebo také voľačo. No podľa mňa, ja neviem, lebo ja to nechytám, tak mi to je jedno. No, keby tu, ako som to povedal, víc koncertu tady, nejak by tady mohlo byť a potom záznamy z toho. A to sa o športe viac, ne? O športe nejaký, čo sa deje, hokej alebo tak, sálový futbal. Tak nejaký metal a... Was not the first, I was lying. Not lying, cheer up, just friends in this house. Strangers, we should
I'll be the best. Good dance, just bang, just like a friend. I'm here like nightmare, Jared is gone. I'm here. Vidíte, že sme prišli do pivnice. A teraz si všetci prudérni a zásadoví rodičia povedia, chá, v pivnici mladí, kto vie, čo tam robia, možno pijú, možno fetujú a kto vie, čo ešte. Práve naopak. Vážení diváci, my vás pozývame do dračieho brlohu. Ak si myslíte, že vás pozývame do rozprávky, zase to nie je správne. Dračí brloh, čo je to? Na to sa spýtame tých, ktorí sú za týmito dverami. No a už sme na mieste a vidíme, kto sa to tu nachádza. Takže páni, predstavte sa nám. Ja som Garfield. Ja som Peťo, alebo Jelo, alebo Thorn. To mám, to je rôzne. Rišo, prezývka postaví Sidor. Robo, prezývka postaví Grob. No a ja som Sandrin, kúzelník. Mladí muži sa nám predstavili zrejme menami z dračieho brlohu. Dračí brloh, to je taký voľný preklad hry, ktorú možno niektorí poznajú. Poznajú tí, ktorí majú fantáziu, pretože tí, ktorí majú fantáziu, iba tí môžu hrať pod názvom Dračí doupie. Čo to vlastne Dračí doupie je a z čoho to vzniklo? Zo starej hry, asi približne 13-ročnou históriou Dungeons and Dragons, ktorá pochádza zo zahraničia, približne z Holandska. U nás tieto pravidlá vznikli zhruba pred 3 rokmi v Čechách. No a počnú sa presunuli aj na Slovensko. Ešte po starom fungoval klub Hexider, ktorý aj funguje už len v Čechách, bohužiaľ, po rozpade. Ale má zastancov aj na Slovensku. Mnohí sa pokúšali ako nahradiť to už aj tu na Slovensku. Zatiaľ sa nič nového ale nevyskytlo, nič sa nepodarilo. Okolo toho sa pohybuje mnoho fanzimov, sú to krátke časopisy, ktoré vystihujú rôzne úpravy pravidiel, rôzne poznámky a príbehy, ktoré k tomu patria. K fanzínom sa ešte dostaneme, ale mňa by zaujímalo, čo je podstatou tejto hry? Je táto hra náročná? Hra nie je náročná. Všetko je na fantázii hráčov. Čo si kto vymyslí, to má... Pre koľko hráčov je táto hra? Počet je neobmedzený, ale najlepšie je 2 až 6 hráčov. Nalada, to je výborná, Jumbo sa to za mňa schováva. My sme tu ale spomenuli fanzín. Čo to vlastne fanzín je? Fanzín je to časopis, ktorý pojednáva o prípadných zmenách v pravidlách, potom prináša nejaké články ohľadne, čo sa bude diať na Slovensku v tomto smere, potom rôzne poviedky a iné takéto podrobnosti. My sme tiež začali tak, že medzi kamarátmi propagovať jeden náš taký malý klubový. Volá sa Dároš, prosím, ukážem. Tiež sú tam nejaké naše poviedky, prípadne naše námietky k pravidlám a rôzne takéto veci. Vidíte,
Aj obyčajná pivnica sa dá premeniť na svet plný fantázie, kde sa stretávajú mladí ľudia a tvoria, vymýšľajú si, hrajú sa a zabávajú. Ak máte chuť, pridajte sa k ním, alebo pridajte sa k nám, pretože ja už sa k ním pridám hneď teraz. Koho chceš stretnúť? No tak mi to teraz vysvetli. Mladí sa vedia výborne zabávať a nie je to iba v pivnici pri hrách. Vedia dokonca skvéle pobaviť aj tých skôr narodených. Neveríte? Končí sa obdobie stužkových slávností a vystrieda ho plesová sezóna. A viete, čo je dôležité a spoločné pre obidve tieto záležitosti? Nájsť si toho správneho partnera. Drahý? Aj v tejto časti mestského televízneho vysielania sa vrátime k portrétu, v ktorom vám budeme predstavovať zaujímavé osobnosti výtvarného umenia. Dnes sa zoznámime s rodáčkou z Osenice, akademickou maliarkou Lídiou Štolcovou. Dnes vám predstavujeme akademickú maliarku Lídiu Štolcovú. Seničanku, ktorá by nám ale okrem toho, že my povieme o nej, že študovala u Seničana alebo Sotiňana, rodáka, profesora Jana Modrocha, povedať čo si viac o sebe. Čo teraz robíte? Tak ako vždy, tak malujem, kreslím stále dokola. Je to v podstate stále tá istá činnosť celý život. Spomeňte si troška na tie začiatky, keď ste sa rozhodovali, že sa z vás raz stane možno výtvarnička. Kto mal najväčší vplyv na tom? No, tak je to možno také až neuveriteľné, ale v týchto miestnostiach to bolo skutočne. V týchto miestnostiach žila majiteľka tohoto kaštieľa, pani Pokorná. A ja som zhodou okolností sa narodila o pár metrov ďalej. A k tejto pani Pokornej cez leto som chodívala kresliť. Takže je to skutočne tak, že pani Pokorná stála ako na začiatku mojej kariéry alebo mojho rozhodnutia, že sa budem venovať výtvarnej práci. Bola sochárka, bola to stará pani a mala takú skupinku detí, ktoré pri nej kreslievali. A ja som bola vo veku, že som sa rozhodovala, či čo budem robiť, tak som išla na strednú výtvarnú školu, čo bola pri umeleckej priemyslovke a potom na vysokú školu. A teraz v súčasnosti sa tomu venujem a okrem toho tiež učím deti. Takže som vlastne tiež ako učiteľka. Dotkneme sa ešte toho, na čom momentálne pracujete, keď práve nevychovávate budúcich maliarov, grafikov alebo sochárov. No, tak moja láska je malba. Ja stále zostávam verná takému klasickému malovaniu. Rada malujem olejom všetko.
celý proste život, ktorý žijem, sa snažím nejakým spôsobom zachytiť. Okrem toho rada kreslím. Tu nám mám vystavené práve dve kresby, ktoré sú takou sériou, takým denníkom mojho života. Takže to je asi taká moja činnosť. Keď natočím dobrý film, tak vás všetkých pozvem do kina a zadarmo. Aj teraz vás pozývam do kina na filmy, ktoré natočili iní a zaplatiť si ich musíte sami. Bomba je odistená, hra nervov sa začína. Kedy? V sobotu a v nedeľu 14. a 15. januára v americkom filme Nebezpečná rýchlosť. Ak máte radšej komédiu, vraj sa zasmejete v utorok a v stredu 17. a 18. na problémoch Drobčeka Binka. Ach, tá naša škodoradosť. Meryl Streepová zrejme do kina Mladosť priláka aj starších. V piatok 20. sa dostane do ťažkosti vo filme Divoká rieka. Neverili by ste, do akých situácií sa možno dostať so stopármi v gumovom člne. Niekto ich bude mať doma, iný v kine. Čo? Problémy. Každý by sa im najradšej vyhol, ale zúriví reportéri Julia Roberts a Nick Nolte tvrdia, milujem problémy. U nás v kine v sobotu 21. a v nedeľu 22. Že neviete, ako šunky mlčia. Ak nie, zájdete do kina v utorok a v stredu 24. a 25. na rovnomennú americkú komédiu Mlčanie šuniek. Kto nestihol vidieť Jacka Nicholsona ako vlka a Michelle Pfeiffer v romantickom thrilleri Vlk v lani, šancu má 26. a 27. Keď muž miluje ženu, dokáže vraj mnohé prekonať, tvrdí režisér Louis Mendog vo filme Keď muž miluje ženu v poslednú sobotu a nedeľu januára. Ani pre Arnolda Schwarzeneggera nie je ľahké viesť dvojaký život. Presvedčí vás o tom vo filme Pravdivé klamstvá posledného januára a 1. februára. A kým sa s vami stretneme v ďalšom pokračovaní TV Sen, ešte pozvánka do kina pre deti. Americký animovaný film, vlastne už repríza v senickom kine Levý kráľ 2. a 3. februára. Vo štvrtok 19. januára popoludní od 15:30 pozýva vydavateľstvo Jak priaznivcov výtvarného umenia a literatúry do Záhorskej galérie v Senici. Na programe bude výstava fotografií a literárny večer venovaný rakúskemu básnikovi Petrovi Paulovi Wiplingerovi, ktorému vydavateľstvo pred záverom minulého roka vydalo knihu. Na podujatí sa očakávajú aj hostia z Rakúska. Kto máte radšej divadlo, zrejme v ten istý deň, teda večer, pôjdete do hostinca Grand v Senici. Že neviete, kde to je? Predsa na hostinec Grand sa zmení Senický dom kultúry vďaka predstaveniu Stanislava Štepku a Radošinského naivného divadla 19. januára o 16. a o 19.30. Ani v tomto roku nebude v mestskom televíznom vysielaní chýbať športové okienko. I keď to dnešné, dá sa povedať novoročné, sa bude týkať podujatí z roku minulého. Najprv vás pozývame na volejbalový maratón. 30. decembra sme v športovej hale sledovali prvý senický volejbalový 12-hodinový maratón. Zorganizoval ho volejbalový klub Alea SH Senica. Na palubovke sa stretli volejbalisti a volejbalistky zo Sotinej proti hráčom z výšku mesta. Od 9. do 12. hrali žiacke kategórie, popoludní do 15. hodiny juniori a od 15. do 21. hodiny volejbalisti nad 18 rokov. Neboli ste tam? Vaša škoda. Zahrať si mohol každý, kto prišiel. V premiére usporiadatelia narátali 105 účastníkov. Najstaršími boli 56-roční hráči Karol Šuranský a Pavol Rízek. Najťažším 108-kilogramový volejbalista inžinier Karel Valášek. Najvyšším 196 cm vysoký Dušan Keller. Pri výpočte tých najnaj by sme zabudli na výsledok. Lepšie sa asi hrá volejbal na sídlisku v Sotinej. Hráči Sotinej totiž zvíťazili nad zvyškom Senice v konečnom pomere setov 22-14. Že by zvyšok Senice volejbalistom Sotinej porážku oplatil už v najbližšom volejbalovom maratóne? Silvester už máme za sebou, aký bol ten váš? Ďakujem za opýtanie, môj bol veľmi dobrý. Na Silvestra sa ale nielen jedlo, pilo, tancovalo, zabávalo, na Silvestra sa aj behalo a dokonca boli aj víťazi. Zabar, zabar, zabar.
Vítala Zlatko. Znáte žiakov a je to číslo 39 Tomáš Blanári z Tretry Cerová. Na silvestrovskom behu 1994 v Senici. Moji víťaz kategórie dorastencov klasu narodených ročníkov 77-78. Tak dostala cenu. Blahoželám. Na trati sa medzi tým zvárca nelutosný boj o každé miesto. Víťaz preteku dospelých kategórií do 40 rokov Jan Križák z VTE Liptovský Mikuláš. Aký šport v našom športovom okienku nemôže chýbať, navyše keď je teraz zima? To nie je súťažná otázka. To by bolo veľmi jednoduché. Je to samozrejme hokej. Na konci minulého roka sa v Senici uskutočnilo niekoľko veľmi zaujímavých hokejových turnajov. Pred záverom minulého roka sme sa zúčastnili aj s kamerou na viacerých vianočných hokejových turnajoch, tretiakov, piatakov i šiestakov. Víťazmi vianočného turnaja hokejistov 6. tried základných škôl, na ktorom sa na zimnom štadióne v Senici na sklonku minulého roka zúčastnilo 8 tímov, sa stali šiestaci Slovana Bratislava pred Prostejovom a Martinom. V benefičnom hokejovom stretnutí 3. januára podľahli hráči domácej HC Dukly Senica účastníkovi extraligy Slovanu Bratislava v pomere 7-12. Zo vstupného organizátori 8000 korún venovali nadácii Zdravie v Senici. Šiestáci z hokejovej triedy základnej školy na Mudrochovej ulici zohrali 6. januára na našom ľade priateľské stretnutie s rovesníkmi z chorvátskeho Zágrebu. Naši zvíťazili 6-2 a začiatkom marca ich čaká odveta na chorvátskej pôde. Víťazstvami nad Vilko Košice 7-1 a nad Poprečom 3-1 si už hráči týmu sálového futbalu v PD Senica, ktorý vedie Jaroslav Tobiáš, vybojovali titul nových majstrov Slovenska. Najlepšími sálovkármi na Slovensku sa stali už po tretí raz. V sobotu 14. januára od 2:30 popoludní bude, respektíve pre tých, ktorí sledujete reprízu Bolo, v Senickej športovej hale finále slovenského pohára v sálovom futbale. Bude chodiť cvičiť do fitness centra Luky. Predpokladám jeden z tých, ktorí sa zapojili do našej poslednej súťaže. Úlohou bolo napísať nám zaujímavé novoročné vinše, PF-ky, blahoželania a tak ďalej. A ten, kto sa nám páčil najviac, teda koho vinš sa nám páčil najviac, ten si da koho bude môcť aj do fitness centra Luky zobrať. Áno, pretože odmenou je permanentka na 10 vstupov pre dve osoby. A mali by sme ocitovať, hádam, tú najlepšiu prácu, ktorá nás najviac v štúdiu potešila. Volá sa Vinš pre TV Sen. Milé dámy, páni zo sna, tu je náš vinš, naša prosba. Oko vaše nech je bystré, nech zachytí všetko iste. V našom meste, vôkol nás, do kaziet zamknite čas. Nielen dobré činy chváľte, aj lajdáctva poodhaľte. Možno keď sa uvidíme, nad sebou sa zamyslíme a zmeníme nedostatky. Život mrzký, v život sladký. Ukážte nám, aký sme my, Seničania premilení. Nech vás vedie šťastná cesta, zrkadlom ste tohto mesta. No a príďte medzi nás každý týždeň aspoň raz. To je hneď niekoľko želaní, ktoré by sme sami chceli, aby sa nám vyplnili, a niekoľko tipov do pozornosti v ďalších vydaniach. Ja dodám, že veľa šťastia, úspechov a inšpirácie v novom roku 1995 vám želá Ľubica Krištofová, autorka tohto vinša, ktorej samozrejme blahoželáme, že sa stáva víťazkou. Áno, a to je vlastne odpoveď na našu prvú otázku, že kto bude chodiť cvičiť do fitness centra Luky. Bude to práve pani alebo slečná Ľubica Krištofová, ktorej vinš sme vybrali. Blahoželáme. Ale máme tu aj ďalšiu súťaž do nového roka. Samozrejme, máme pripravenú aj ďalšiu súťažnú otázku a tá znie... Týka sa osobnosti, ktorej 85. výročie narodenia, ide o senického rodáka, sme si pripomenuli v lani a 19. januára 1995 si pripomeneme žiaľ 15. výročie jej úmrtia v Bratislave, ide o muža,
ktorého poznajú mnohí ako právnika, niektorí ako textára tanečných piesní, niektorí ako libretistu operiet známeho Gejzu Dusíka. Takže úlohou je napísať meno, priezvisko a poslať na našu adresu. No a ja samozrejme musím dodať, aká cena vás za správnu odpoveď čaká. Cenu venovala firma Moltos, verejná obchodná spoločnosť, a je ňou krásna španielska kabelka, ktorá sa vám, milé dámy, bude možno hodiť práve k tým šatám, ktoré ste si kúpili na tohto ročný ples. Ja ešte zopakujem, že vašu úlohu, teda napísať meno a priezvisko textára tanečných piesní libretistu, ktorý preslavil aj piesne Gejzu Dusíka, jeho operety, do 30. januára tohto roka na našu adresu. Áno, a naša adresa je známa, Mestské televízne vysielanie alebo TV Sen, Dom kultúry Senica 90501. No a už sme v cieľovej rovinke prvého mestského televízneho vysielania v roku 1995. Ak chcete s nami vyštartovať aj na budúce, naladte si nás presne o 3 týždne. Už sa na to veľmi tešíme. Zdraví vás Bibiana Ondrejková a TV Sen.